Ľudia, vítam vás Yellow Flash pri novom videu a chcem vám len povedať, že budem robiť niečo ako, viete, bývajú, že Kupta Ask alebo kľudne Andy Ask, hej. No a ja mám v pláne urobiť niečo ako Yellow Ask. Pre tých, čo nevedia, čo to je teda, je to, že sa ma v komentároch budete pýtať otázky, napríklad typu v čom strihám alebo také, a ja potom v ďalšom videu na nich odpovedám. Prosím vás, dávajte tam normálne otázky ako v čom strihám alebo také. Nech sa to týka YouTube. Zrejme, že môžu byť také otázky, že napríklad akú knižnú sériu mám najradšej alebo aký film mám najradšej alebo také. OK, ale jo, ešte jedna vec. Budem robiť niečo také, ako je plním vaše hardcore úlohy, lenže to bude mať trošku iný názov. Snažím sa plniť vaše úlohy. Bude to, že vy mi po toto isté video napíšete do komentárov, čo mám aké úlohu splniť. Takže pre tých, čo nechápu. V jednom videu sa odpovedám na otázky Asku a v ďalšom videu splním úlohy. Zatiaľ to je na všetko. Majte sa.